Šlape mi to, ide mi to. Prídem na to, aha, počúvaj, keď som išiel od Zuzičky, štrngali mi kapsičky, teraz mám ja jej peňažtičky a Zuzka má slzičky. Čo ti dáva, kámo, tak to musí ísť tam. Mám blnú, teraz mi to ide, teraz to pôjde zo mňa. Si celá krásna, okolo teba by mala byť policajná páska, čo ti dáva? Ale dosť, môžeš byť ticho? Snažím sa tu sústrediť. Ako ja sa sústredím. A teraz, kámo, teraz ide mi to na 120% fokus. Počuješ sa? Ty tu meleš blbosti do vzduchu, kámo, ty si stratený prípad tejto generácie, ako všetky ostatní medzi tebou. Ale ja sa snažím. Toto si naozaj o mne myslíš? Jednoznačne si to o tebe myslím. Mal by si nájsť niečo konečne produktívne a nie tieto blbosti vymýšľať. Čo rozprávaš? Ja som si doteraz myslel, že všetko, čo robím, že je správne. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up. Čo za smutnú dušu mi tu ide? Počúvaj ma, starý, sem, hej! Čo chceš? Čo si taký bezťavý? Ani sa nepýtaj. Dnes mi zničili môj celoživotný sen. Som úplne v troskách. Tým sa netráp, počúvaj ma, každý deň mi chcú zničiť sen. Ja čo idem zabehnúť 15 ultratrail maratónov ako nemaratónec? Vieš, koľkokrát mi ho chcú zničiť ten sen? To dávaš? Ty to zvládaš? Tak to by som aj ja mohol teda. A keď som ja pomohol tebe, tak ty teraz by si mohol pomôcť Svetelku nádej, čo je občianske združenie, ktoré sa stará o deti s rakovinou. A už si počul o Ulemberan? Je to úžasná súťaž, v ktorej zažiješ neskutočný zážitok so svojimi priateľmi a budeš tam súťažiť za svoju fakultu v tom, že si odbehneš aspoň to jedno koliečko.